Dobrý deň vám všetkým prajem. Volám sa Peter Reter, takže tiež ja by som teraz uploadoval menšiu prezentáciu s priesvitkami. Okamih poprosím. A zameriam sa tiež na ETS. Usmernenia. Ako sme počuli, predrečník už čiastočne o tom hovoril. A potom môžeme vysvetliť podrobnejšie, ako vznikli tieto upravené usmernenia a budeme hovoriť o hlavných princípoch udeľovania kompenzácií neprijavných nákladov na základe týchto guidelinov. Takže dovolte mi slideshow. Mám tu aj dvoch ďalších členov svojho tímu, ktorí ma sprevádzajú. Mali sme veľmi málo času na prípravu na konferenciu z dôvodu istých nedorozumení, takže poprosím, ospravedlňte ma. Ospravedlňte ma, keď budú nejaké menšie technické problémiky, a obrátim sa na svoj tím. Ešte chvíľku strpenia. Teraz nahrávam. Takže vidíte? Vidíte prezentáciu? Môžete mi potvrdiť, prosím, či si je pri... Yes, they're visible. The interpreter says. Takže začnem tým, že odprezentujem hlavné ciele politiky ETS, usmernení o štátnej pomoci. Čiže jeden je minimalizovať riziko úniku uhlíka. A môj predrečník vám už vysvetlil dôvody. Ide o riziko presunu energeticky intenzívnych spoločností do krajín s nižšími environmentálnymi štandardmi, ako sú krajiny v Európe. A druhý cieľ je minimalizovať riziko narušenia hospodárskej súťaže, pretože nie je to pre každého, ale pre vybranú, to riziko znáša vybraná skupina spoločnosti. No a potom tretí cieľ je zachovať cieľ na základe systému obchodu s emisiami, čiže dosiahnuť nákladovo efektívnu dekarbonizáciu ekonomiky. Dovoľte mi tieto usmernenia uviesť v širšom kontexte systému obchodovania s emisiami. Znečisťovatelia s fosilnými palivami samozrejme tým vznikajú priame náklady zo systému obchodovania s emisiami a existuje systém povoleniek, vydávania poľných povoleniek, ktorý nepredstavuje štátnu pomoc, pretože tieto povolenky sú regulované na európskej úrovni a tam členské štáty nemajú
kompetenciu a preto to nepredstavuje štátnu pomoc. Na druhej strane je nepriama kompenzácia nákladov pre efekt z cien povoleniek pri nákladoch na elektrinu. Tam členské štáty majú právomoc pri určovaní kompenzačných schém a v rámci uvedených usmernení a v tomto prípade teda vlastne ide o štátnu pomoc. Takže jadrom pravidel kompetencií pre nepriame náklady na emisie je priemerná cena povoleniek z posledného roka predsunutá o jeden rok. Čiže to sa potom vynásobí CO2 emisným faktorom, ktorý je štrukturovaný v zónoch. Myslím, že to je nič nové. Bolo to i v predchádzajúcom usmernení. Ale prebieha revízia týchto zón, bidding, tzv. Bidding zón v našom hodnotení. Dopadov sa tomu podrobne venujeme. A koniec CO2 emisného faktora samotného. Pre Slovensko sa tu nič nezmenilo. Túto zónu predstavuje Česko a Slovensko spoločne a tak tomu bolo i v rámci predchádzajúceho usmernenia, čiže tu žiadna zmena nenastala v tej ponuchovej zóne a potom CO2 emisný faktor sa aktualizuje. Neaktualizuje ho generálne riaditeľstvo hospodárska súťaž, ale hodnota pochádza z Eurostatu, čiže z Európskeho štatistického úradu. A zatiaľ nie sú k dispozícii, budú zverejnené v októbri. Za rok 2019 a zostanú platné počas 5 rokov. To sa vynásobí spotrebou elektriny a benchmarkom efektívnosti, pretože maximálne množstvo kompenzácie je určené najefektívnejšou technológiou. A základná myšlienka je, že pokiaľ ste menej efektívni, pokiaľ ste priamy znečisťovateľ, tak požívate fosílne paliva, musíte samozrejme nakupovať viac povoleniek. Takže to je rovnaký mechanizmus a ten benchmark efektívnosti vysvetlím trošku neskôr. Ten je určený pre všetky sektory, ktoré sú nárokovateľné, ktoré si môžu nárokovať, sú oprávnené v rámci týchto usmernení. Je 11 sektorov, ktoré sú oprávnené a 5 subsektorov ešte k tomu, alebo 5 subodvetví. A to sa vykonalo na základe indikátorov, ktoré majú zachytiť presne riziko vystavenia medzinárodného obchodu, ako aj náročnosti na elektrínu. A potom na konci tohto vzorca je fyzický výstup spoločnosti, čiže potom sa kompenzácia škáluje podľa výroby, čiže podľa fyzického množstva výroby.
Rád by som ešte spomenul revíziu, že revízia usmernení bola široký proces s viacerými konzultáciami so zainteresovanými stranami, s verejnými konzultáciami so sektorov príslušných s členskými štátmi. Opäť vznikli návrhy usmernenia členské štáty, keďže tie poskytujú túto pomoc, tak prebehli stretnutia s komisiou, členských štátov s komisiou. A tam prebiehli diskusie, tiež sme si dali zrealizovať dve externé štúdie, ako i dopadovú štúdiu, ktorá skúmala vplyv viacerých možností, možností rozhodnutí, ako i dopadov rozhodnutí. Takže bol to proces, ktorý trval takmer 2 roky. No a potom som spomenul ten benchmark, alebo to porovnanie tej efektívnosti. Je to proces, v ktorom s externým konzultantom sme diskutovali s jednotlivými sektormi, aby sme pripravili zoznam najefektívnejších alebo najúčinnejších technológií pre takýto benchmark efektívnosti a ten bude zverejnený v októbri spoločne s CO2 faktorom, keď Eurostat zverejní dáta. A to potom bude základ pre členské štáty, aby pripravili kompenzačné schémy na základe týchto usmernení. A ešte pár slov k prechodu, kompenzácia. Za 2020 sa platí tento rok, takže nie je tam nejaká medzera. A keď začne nový systém v roku 2021, alebo na základe usmernenia 2021, bude to vyplatené v roku 2022. Takže tu je slide, ktorý sumarizuje tak trošku, robí také porovnanie predchádzajúcich, respektíve súčasných usmernení. Preskúmali sme zoznam oprávnených subjektov, ďalej prenos cenového navýšenia, marža zisku, ďalej možnosť zníženia emisií. A zároveň sme zohľadnili skutočnosť, že pokiaľ dostanete za fosilné paliva voľné povolenky, ako ľahko môžete prejsť na elektrinu, pretože toto je tiež jedným z cieľov, pretože nechceme brániť elektrifikácii. Čo je nové, je zavedenie zelenej kondicionality. To je spojené s povinnosťou zrealizovať energetický audit. Takže tento energetický audit je povinnosťou, ktorá už existuje v inej európskej legislatíve. Takže na to sa vzťahuje táto zelená kondicionalita. Čo je len tak čiastočnou novinkou, je to, že intenzita pomoci a zníženie, ktoré je možné nákladom elektriny, to je 75%. Intenzita pomoci v predchádzajúcom usmernení to bolo 85%, ale počas posledných 5% to už bolo 75 rokov, to bolo 75%, takže to nie je v podstate nové. Ako som spomenul, CO2 faktor a geografické zóny boli aktualizované. Pokiaľ ide o tie geografické zóny, žiadna zóna pre Slovensko a CO2 faktor sa zverejní o mesiac od dnes.
ešte som spomenul aj aktualizáciu benchmarku efektívnosti v štúdii, ktorá bude zverejnená. Zhrniem to, pokiaľ ide o revidované usmernenia ETS. Tu je také zhrnutie toho, čo som povedal. Som presvedčený, že sme pokryli všetky sektory, ktoré najviac čelia tomuto riziku, tohto tzv. Carbon leakage, úniku uhlíka, a treba spomenúť, že ceny povoleniek a ich homogenita naprieč EÚ, preto treba sa teraz pozrieť na carbon leakage mimo EÚ, ale pri príprave kompenzácia cez CO2 faktor zohľadňujeme špecificity jednotlivých krajín. Pokiaľ je uhlíkový obsah vašej elektriny vyšší, tak v princípe je to možné zohľadniť pri kompenzácii. A energetická efektívnosť, samozrejme. Možno by stačilo z mojej strany, takže tým som sa dostal na záver. Ďakujem. Ďakujem pánovi Ritterovi. Thank you very much, Mr. Ritter. At this moment, I need to communicate with the interpreter, because Mr. Ritter hears interpreters, not myself, so I will use the interpreters. We agreed that we have about 5 minutes for asking you questions. Since Mr. Ritter has other obligations and he's not able to participate in the big discussion. So, if you have questions, you can ask them through Slido, or there's a colleague here who will give you the microphone and you can ask. To aj panel, aj panelisti môžu pochopiteľne položiť otázku. Thank you very much. Fischova, should I speak Slovak? Yes. So we'll translate it. I'd like to ask you whether your DG is not thinking about, DG Competition is not thinking about the review of guidelines, since these are emission trading state aid guidelines from the view of modernization fund. Modernization fund, with regard to its specificity, would deserve to get some new rules or different rules. Neviem, či si môžem sa k tomuto vyjadriť teraz. Modernizačný fond je úplne iný nástroj. Modernizačný fond je nástroj, ktorý prevádzkuje Európska investičná banka, ktorý má pomôcť modernizácii. A ja by som povedal, že toto je iné opatrenie. Opatrenie, to je pomôcť priemyslu k zelenej transformácii, a samozrejme v tomto prípade ide o pomoc pri investíciách v tejto transformácii, a my sa venujeme prevereniu toho, či projekty predložené v rámci modernizačného fondu korešpondujú s pravidlami, ale toto je niečo, čo je úplne iné od kompenzácie nepriamých nákladov. A sa to líši od investícií v zmysle zmien v priemysle a participácie. One more question? Yes, could you switch on your microphone? Thank you. I have a question to Mr. Ritter. The Commission issued adjusted guidelines for payment of compensations from 2021, but in these guidelines, there's some numbers are missing, like emission factors. We expect
to get these numbers in any day, so I'd like to ask you, when, Mr. Ritter, when do you think that the Commission will update these guidelines? Thank you. V októbri také očakávanie, neviem povedať presný dátum, ale tá aktualizácia sa predpokladá v októbri, že bude. I, due to our time schedule, I would now conclude this discussion. Thank you very much, Mr. Ritter, for your presentation. Ďakujem veľmi pekne. And also thank you for your answers.